Doktor Balog, potrebuje vás urne doktor Varga na sále. Otec sa nevesty potrebuje ďalší zákrok. Mňa porazil! My tu máme čo robiť. Prosím vás. Doktor Varga je tam sám. Dobre, tak potrebujeme ešte niekoho. Som to ja. Čože? To ako fakt? Čo, si sa vrátil k oltáru, hej? Dobre, tak som debil, ale stále som doktor debil a keď budem mať teraz voľného času, tak by som sa rád venoval svojmu hobby a síce zachraňovaniu životov. Povedz mi, treba ma tu, alebo nie? Nevesta je tvoja, dokonca obidve. Ďakujem. Ja radšej idem preč. Roman tam naozaj potrebuje balóka, zvládneš to so mnou? Áno. Sú tam nejaké nekrotické tkaniva? Áno. Tromby? Áno. Infekcia? Áno. Podľa mňa tam krvný obeh neobnovíme. Za mňa tá noha musí preč. Nerada to hovorím, ale súhlasím. Poďme na to.